Sadni si pohodlne a dopraj si hlboký nádych a vydýchni všetky tie kokotiny z dneška. Teraz sa skurvene uvoľňuješ. Vyjeb sa na všetky zlé myšlienky. Nech sa pojebu. Keď ti niečo horí, nechaj to zhoriť. Predstav si, ako sa ti z tela vyparuje všetko napätie. S každým nádychom prijímaj pokoj a s každým výdychom posielaj preč tie sračky a zbytočný stres. Tvoje telo sa kurva krásne uvoľňuje. Tvoja myseľ je pokojná ako more. Všetky starosti sa môžu ísť pojebať. Teraz si zopakuj. Moje problémy sú len maličkosti, ktoré zvládnem. Dnes si vyberám pokoj namiesto toho, aby som sa hneval a bol v strese. Cítiš ten pokoj? To je tvoja vnútorná sila, ktorá ti hovorí: mám v piči stres. Pomaly otvor oči, si kurva pokojný. Namasté. A pamätaj si, netreba robiť z komára somára.